Už pred niekoľkými mesiacmi sme vás informovali o blížiacom sa ukončení výstavby Mestského divadla v Púchove. V súčasnosti sa však už domáci i okolití občania môžu tešiť z jeho dokončenia, ktoré trvalo 5 rokov. 5 rokov trvalo preto, lebo sme mali od samého počiatku samozrejme aj protivníkov, ktorých vždy hlavnou politickou zásadou bolo škodiť a po ktorých ale, čo je obvykle v Púchove, nie je nič vidno. Pre mňa je dôležité to, že to divadlo v Púchove nikdy nezaniklo. 151 rokov je v Púchove divadlo od svojho vzniku a ľudia, ktorí tých 5 rokov vytrpeli si, čo je pravda, v provizorných podmienkách nájdu strechu nad hlavou v tomto novom objekte. 18. september oficiálne odštartoval reťazec slávnostných podujatí, ktoré občanom otvorili brány Mestského divadla. Ako prvá bola otvorená kinosála, ponúkajúca celkovo 84 základných miest. Kino je plne digitalizované, to znamená, tak obraz ako zvuk sú digitálne. Je to tá najvyššia možná forma, akú teraz na Slovensku môžeme dosiahnuť v maličkom. Čiže obraz je veľmi kvalitný, pretože to máme na takej menšej ploche, 6x3 metre má naše plátno. Zvuk takisto, ako som spomínala, no a dvojdimenzionálny obraz je jedna možnosť a ďalšia je 3D. Ja som presvedčený, že toto je aj miesto, kam pôjdu ľudia z Považskej Bystrice, z Dubnice, z Ilavy, možno zo Žiliny, možno z Trenčína, lebo sa to stalo prirodzene centrom tej kultúry, ktorá nielen zostala, ale ktorá sa napokon zdvihla vyššie, lebo to kino je dnes naozaj od Žiliny po Trenčín. Sme jediné okresné mesto, ktoré má kinosálu a máme ju dnes vo formáte 3D. Kino sa však neteší len novinke, ktorou je 3D premietanie, ale aj možnosti ponúknuť divákom tie najnovšie filmové lahôdky v čase ich premiéry. Budeme sa snažiť dávať filmy čo najskôr, ale asi týždeň po premiére. A ešte z jedného titulu, ktorý bude asi divákov zaujímať práve preto, aby naše filmy neboli až tak drahé, pretože v deň premiéry sú tie filmy úplne najdrahšie. Vždy devízou Púchovčanov, ktorí k nám chodili do kina, ktorí si pochvaľovali, a nielen Púchovčania, ale aj ľudia z okolitých obcí, z Považskej Bystrice, bolo to, že u nás tá vstupenka bola najnižšia možná a že celá rodina mohla prísť do kina. Kino by malo byť i naďalej dotované mestom. To znamená, že si nebude musieť zarábať samo na seba a pre budúcich návštevníkov z toho vyplýva aj pozitívna správa, že sa cena vstupeniek bude pohybovať v najnižšej možnej sume. Priestory kinosály však nebudú slúžiť len vyznávačom filmového umenia. Prioritne bude táto sála určená samozrejme na kino, ale máme možnosť aj hrať tam malé javiskové formy. Čiže všetci tí herci, ktorých nie je až tak veľa, ktorí dokážu pracovať predovšetkým interaktívne s divákom, tak ocenia zrejme túto našu sálu, pretože je tam pódium nízke a veľmi ľahko sa bude s divákom komunikovať. Udržať si prívržencov v provizorných priestoroch Domu kultúry počas výstavby komplexu nebolo vôbec jednoduché. Napriek jeho digitalizácii malo menšie nedostatky ako menej kvalitný zvuk, obraz, sedenie či viditeľnosť. Pre priaznivcov bolo pripravovaných mnoho akcií, no už v súčasnosti sa vstupenky míňajú z hodiny na hodinu, čo jednoznačne poukazuje na obrovský záujem z radov verejnosti. Denisa Kocandová, televízia Považie.